konflikty, vojny, zrážky. To všetko poznačuje tento región, v ktorom žijeme. Aj nedávno sme boli svedkami mnohých takých vojnových zrážok. Našťastie máme ich za nami, ale to neznamená, že v budúcnosti aj ďalšie generácie nezažijú to, čo sme zažili my a naši predkovia. Aby sa takému rozmýšľaniu a takému správaniu sa na týchto priestoroch predišlo, treba rozprávať o zmierení, o pokoji, treba hovoriť ľuďom, že sme všetci rovnakí bez ohľadu na národnostnú alebo konfesionálnu príslušnosť. Slovom, treba ľuďom vysvetľovať, že sme všetci len ľuďmi. Pri takýchto veciach pomáhajú aj semináre, ktoré usporadujú rovno s tým cieľom, aby sa dosiahlo to, čo možno treba mladým vysvetliť. A to je akurát pred chvíľou povedané. Na jednom takom bol aj Kisáčan Miloslav Daniel, ktorý je našim spolubesedníkom a s ktorým sa porozprávame práve o tom, čo potom je jeho povinnosťou, jeho úlohou rozprávať iným ľuďom. Tak Miloslav, vítaj v našej relácii, aby sme začali od toho, aký to seminár vlastne bol, kto to usporiadal a o čom sa tam hovorilo. No, to bol seminár mene Youth Reconciliation Ambassadors, na prijevode to znamená Mladí ambasádori mieru. Toto podržiava britská ambasáda, čo je tak príjemne prekvapujúce, že jeden štát, ako čo je Británsko, vôbec má záujem do práve Srbska. Aj preto, že najviac sa také stávalo vojnové, aj vôbec zrážky, čo zanechali hlboké rany. Aj ako memórii, tak aj vôbec medzi ľudskými odnosami, čo načím už voľačo prevzať a tie dejiny už tak nahať na pokoji a vidieť, čo môžeme my, mladí ambasádori mieru, spraviť, aby sa to už proste rozprávalo, ako budeme robiť a ako riešenia spravíme, ani sa rozprávať o tom, čo sa stalo, ale čak zopakujem zas, tak vidíme, čo môžu spraviť. Mal som tam tých 5 dní zaujímavých, to boli mladí ľudia z bývalých krajín Jugoslávie, ktorí tiež majú približný cieľ, identický, a im taktiež je už to za hlavu, že ako sa ľudia vôbec môžu nemieriť aj vôbec vadiť za voľaké drobnosti. Taký film, ktorý sme hľadeli, to bol Who is this song, v prievode Čia je to pieseň, ktorý film nahrala jedna pani Berta z Belgicka. Predpokladám, že starší ľudia pamätajú Oj Kosovče, Oj Liepo devojče. Tak si držím, že sa volá piesem. Hlavne išla po mestách Jugoslávii od Príštine cez Tiranu do Atíne a tak urobila kruh. Tak fakticky každý si to držal, že je to jeho piesem. Oni to vymysleli. Fakticky za jednu piesem ľudia sa boli stave aj pobiť, aj zabiť, aj bravia Grécku je povedali, že šťastia, že si s nami. Ináč naši občania by ťa kemeňovali.